No, tak poďme na to. Ako tu sa fešák, ktorý fakt, že už tu stojí asi rok. Napichli sme to na powerbanku. No a poďme spraviť teda reálny štart. Po tej dobe. Nech je to fakt, že počuť. Ak to pôjde ovšem. Ak to ovšem pôjde. Po tak dlhej dobe. Tak takto sa bavíme, takýto štart. To má prosím pekne po roku státia. Po jednom roku státia z toho vychádza toto. Čiže nič, ani jeden, ani druhý lauf. Takto prosím pekne vyzerá ST200 naštartované po jednom roku.